Čau. Dneska si zahráme War Thunder. Je to taká mini pohodová hra, čiže by som to akože netentoval a išiel by som rovno na to. Čiže nejako to nebudeme kecávať a môžeme ísť na to. War Thunder sa zapína. Tak. Teraz práve budeme hrať takú hru, že War Thunder. Tak si dáme, že to nič si nevšimajte. To dáme, že bitvy. No. Nie, dáme si bitvy, dáme si výcvik. Máme, že vzlet a pristani. Dáme si vzlet a přistání. Dáme si start. Dáme, že použít. Pardon, takže potom sa zatentoval. Už. Tak, teraz už môžeme vidieť, že už nám pristál, už vyletel a už sme hore. Už nám to letí. Bude to trvať nejakých 6, 7, 8, 10 minút, takže nebude to nič nič ťažké. Teraz nám vysúva podvozok. Aby ste vedeli, kebyže máte, volá sa to War Thunder. Tak. Nie je to nič ťažké na pristánie. Teraz sa nám to zase nepodarilo. Už dávam na percent. Tak, čiže teraz už pristávame. Tak, už sme dole. Snáď.
Tak, vidíte. Ďakujem, že ste toto video pozerali a naďalej čus.